Zdravíčko, vitajte pri ďalšej recenzii na Mobil Online TV. Ja som Jeseter a dnes sa budeme baviť o Motorola Edge 50 Fusion. Povieme si niečo o pocitoch a emóciách, ktoré tento smartfón vyvoláva, ale samozrejme sa pozrieme aj na jeho technickú stránku. A začneme pekne od začiatku. Prvá vec, s ktorou prichádzame do kontaktu, je krabica. Tá je takáto svetlo hnedá a dáva proste ten feeling, že je z nejakého recyklovaného materiálu, čo je hneď na začiatok sympatické, pretože mi tým výrobca dáva najavo, že myslí na prírodu. A zároveň aj na mňa, keďže ju spravil peknú minimalistickú a celkom mi pasuje do vkusu. Z boku je nápis, ktorý ešte potvrdzuje ekologický charakter balenia. Plastic free packing. V preklade balenie bez plastu. Dobre, poďme sa pozrieť dovnútra. Po otvorení sa balenie stále drží svojho sľubu, že je bez plastov. Ako prvý nám padne do ruky takýto balíček, ktorý je z podobného materiálu ako povrch krabice, v ktorom sa nachádzajú papiere. Sú tu dve takéto knižočky, ktoré môžeme dať bokom. A obal. Keď je pri smartfóne ochranný obal, je to vždy príjemný pocit. Dáva to taký ten feeling, že výrobca na nás myslí. No a po odbavení týchto základných, možno trošku menej zábavných komponentov prichádza samotný telefón. Z krabice sa vyberá veľmi intuitívne, je zabalený taktiež v takomto papierovom obale, aby potvrdili svoj ekologický zámer. No a poďme sa teda na neho pozrieť. Čiže na prvý pohľad vidíme zaoblený displej, zadná strana je príjemná matná, nezachytávajú sa na nej otlačky, čo je plus. Celý ten telefón je v takých zaoblených tvaroch a celkovo tak veľmi príjemne drží v ruke. No a ako iste viete, ja často hovorím, že telefón používame možno, že aj niekoľko stoviek krát za deň. Takže každý maličký detail, ktorý sa na smartfóne vyskytuje, sa vo výsledku prejaví vo veľkej miere, pretože s každým tým detailom prichádzame do styku niekoľko stokrát za deň. Celkom intuitívne umiestnené USB-C nabíjanie, reproduktory, tlačidlá na ovládanie hlasitosti, on-off button, no a z dola ešte samozrejme slot na SIM kartu. Na čo sa v balení môžeme tešiť ďalej? Poďme pozrieť za membránu a je tu čierny nabíjací adaptér na USB-C a samozrejme USB-C do USB-C kábel. Ak sa ešte vrátime z technického hľadiska k dizajnu telefónu, tak by sme si mali povedať, že jeho build nie je kovový, ale napriek tomu nepôsobí lacno, ale tým, že je konštrukcia pevná a ľahká, tak to jednoducho pôsobí tak, že výrobca proste chcel vytvoriť telefón, ktorý je taký priateľský, taký easygoing a na nič sa nehrá. Dobre, poďme si ho teda zapnúť. Ako prvý na nás vyskočí priateľský pozdrav Hello Moto, takže hello. Samozrejme na smartfóne je najnovší Android, čiže Android 14, no a ovládanie je veľmi intuitívne a ak ste už predtým mali skúsenosť s Androidom, pravdepodobne vás tu nič nezaskočí. Zaujímavosťou ale je 144 Hz displej, ktorý je skutočne plynulý. A jedná sa o obnovovaciu frekvenciu, ktorú by mohli závidieť aj vlajkové lode iných značiek. Interné úložisko tohto zariadenia je až do 512 GB, čiže sa vám tu zmestí naozaj veľa fotiek, videí a aplikácií. Používanie je veľmi plynulé a táto plynulosť napríklad nezaváha ani pri hraní hier. Ako sme si už všimli, zo zadnej strany je dvojica fotoaparátov, vpredu je samozrejme selfie kamera a tieto fotoaparáty sú konkrétne 50 megapixelová hlavná kamera a 13 megapixelová ultraširokouhla. No a samozrejme tu máme aj blesk. Selfie kamera má 32 megapixelov. No a ako tento smartfón fotí? Bude nám to stačiť na naše Instagramy? Fotky sú veľmi ostré, farby sú nasýtené, obrázky majú od základných nastavení vysoký kontrast a môžeme povedať, že vyzerajú dobre. Hodnoverne zachytávajú realitu a možno tak trošku ju aj prikrášľujú. Zároveň by som vyzdvihol hĺbku ostrosti, čiže objekt vpredu je ostrý a to, čo je v pozadí, je pekne rozmazané. Musíme si priznať, že v dnešnej dobe je už vysoký výkon smartfónom takým štandardom a môžeme to očakávať takmer od akejkoľvek značky. Avšak v čom sa tieto
tohto zariadenia líšia, sú práve tie pocity, ktoré nám každý deň budú dávať pri tom, ako ich budeme znova a znova vyťahovať z vrecka. A myslím si, že okrem výborného výkonu, ktorý nám Motorola Edge 50 Fusion ponúka, nám zároveň dáva aj tie emócie, ktoré robia život krajším. Sú to tie malé detaily, to zaoblenie, to ako drží v ruke, to aký máš z neho pocit. Takže je to proste zariadenie, ktoré dokáže váš svet spraviť krajším a jednoduchším. Objednáte si ho na Mobil Online, ďakujem za pozretie, dajte odber kanála a vidíme sa pri ďalšej recenzii.